Now I will tell you what I've got you. 50,000 tears I've cried, screaming, deceiving, and bleeding for you. And you still won't hear me. Oh, don't hold your hand this time. Mesiacov sme sa vo fitness centre v Prešove stretli s Marikou Renčkovou. Marika, chcem sa ťa opýtať, porozprávaš našim divákom, čo sa za tých mesiacov u teba zmenilo? No, v podstate stále fungujem po starom, akurát som vlastne začala podnikať v tejto oblasti trošku ako osobná trenérka, ale ináč stále rovnako. Ako sa venujem klientom, tak vlastne venujem aj sebe. Vo fitness centre, čo sa týka nejakého súkromia, tak stále akože v starom rodinka. Po majstrovstvách Slovenska v máji sme ťa už vlastne na podiach súťažných nevideli. Chystáš sa teraz na nejakú súťaž? No, určite. Tak nám v máji som sa chcela trošku znova predviesť, vlastne čo za ten rok som dokázala na sebe vybudovať. A čo sa týka tej jeseni, tak vlastne išlo hlavne o financie, kvôli ktorým som sa nezúčastnila súťaži. Takže môžeš nám porozprávať, ako vyzerá tvoja príprava momentálna? Tak momentálne som ešte v tej takzvanej objemovke, čiže sú tam veľmi tvrdé, tréningy s ťažkými váhami, to je nejaké opakovania vždy 8 až 10. Mám to rozdelené do 5 dní, veľký pondelok a piatok cvičím ramena, jeden trénuj ťažký, jeden ľahší a potom nohy zvlášť a zase hrudník, biceps a chrbát, triceps. Strava? Strava, dá sa povedať, že zo všetkého z mierou, samozrejme, že veľa bielkovín, ovocie, zelenina, klasika, každý to určite pozná. Možno, že tie Vianoce nejako nedali na mne nejakú stopu veľmi. Tak som s tým spokojná, že som sa dokázala aj. Tvoje najobľúbenejšie cviky? Najobľúbenejšie cviky? Tak momentálne sú to zhyby na hrázie, pretože akož som sa zlepšila v tomto po tej silovej stránke. A potom vlastne všeobecne ramena a cviky na brucho. Tvoje ambície na najbližšie súťaže? No, každý je s nejakými ambíciami. Nemôžem predbiehať veľmi, to je jasné, že si najradšej vyšla v nejakom medailu, ale tak dopredu usúdite, že neviem, ako je konkurencia, ktoré kočky vlastne z minulého roka budú súťažiť toho roku a ktoré vlastne sa dajú pánu, čo veľa to určite od toho záleží. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne, dúfam, že sa uvidíme najbližšie na nejaké súťaži. No a veľa šťastia a zdravia ti prajeme. Ďakujem veľmi pekne a ja dúfam, že sa ešte uvidíme.